Dobrý deň. Sme Martina a Peter Hrabovský a naše životy sa spojili vďaka ľudovému tancu. Dlhodobo sa mu venujeme z hľadiska interpretácie, výskumu, pedagogiky a choreografie. Je to naša spoločná láska, naša vášeň, to, čím dennodenne obaja žijeme. Ľudový tanec na Slovensku je nesmierne bohatý a pestrý práve preto, lebo vznikol na území, ktoré bolo po stáročia dôležitou kultúrnou križovatkou. Nájdeme v ňom všetko. Silu, obratnosť, jemnosť, eleganciu, šikovnosť. Je krásny, lebo je rôznorodý. Presne taký rôznorodý, ako všetky druhy umenia na Slovensku. S veľkou nevôľou, strachom a hnevom sledujeme, kam kultúra a umenie smerujú pod súčasným vedením Ministerstva kultúry. Preto vás všetkých pozývame na protest Folklór na podporu umenia už tento štvrtok 15. mája o 17:00 na námestí SNP v Bratislave. My tam budeme. Príďte aj vy.